Namyslím si. Nazdar, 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 nazdar. Ukážem vám malé kuzlo. Takže preto robí sova toto. Proste začni robiť toto a vidíš, že sa celý priestor za tým, čo je ďaleko, proste hýbe. A to, čo je blízko, sa nehýbe. Takže oni takto určujú, že kurva, kde je? A teraz si predstav tú sovu, ako letí smerom ku mne, proste ako, pozeráš, že kde je ten kokot, proste, že tam bradajú metie, proste, a ja ho len chytím, proste, a idem. Tak sa jebu sovy do riti, no. Ináč majú sovy vagínu? Keď stlačím dvojku... To kde plentol? To mi aj nehovor. To ti jebe, proste ja mám Dragon Lore. Ja som nikdy neprehral. Stlačím jedničku, tak tam mám Dragon Lore. Si k nemu prišiel, Michael? Som prehral. Že ja som myslel, že je toto v konektore. Ale videl si to s Glockom? To bol na streame, kam. Čo bolo? Ja to jebem. Ja som úžasný. Ži. Tu máš príkaz, ži. Je to rebel! Kde to schodil? Pozri sa, vidíš tam na zemi, tam ten dekál proste vedľa tej bomby? Ja som sa nikdy neflashol vo svojej kariére CSGO. Ja som sa nikdy neflashol vo svojej kariére CSGO. Ja som sa nikdy neflashol vo svojej kariére CSGO. Sa nikdy neflashol, sa nikdy. Tam mám ísť. Tam mám ísť. It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. To bol tvůj flash. Čo zas? Otvorím Falconu a dostanem Hyperbeasta. Čo? Kár, ale akože... Holy fuck. A jaká je ona? Melbourne, ale fajn. Ty... Mám ísť ninja, alebo ti pomôžem? Ninju. Jo, ty tam. Poď. Myšku. Je to tam, čaute. Ja ti tam behnem. Nice. Dík za ty. Pekná ninja, pekná. Vyšla dobrá. Na pánu. Boost me please. Yes. Tento má nejaký problém, on sa na mňa nejako divne pozrel. Ťa dojebem, ťa zjem, keď budem chcieť, ty kokot. Ťa zjem, keď budem chcieť, keď... Fakt. Prav zlý pohyb a uvidíš. Stále ťa sledujem, vidíš? Ja hrám a sledujem ťa. Ja stále viem, čo sa s tebou deje. What you say, that you only meant well. 写真を撮ると顔が隠れるいつもそんな感じですよい子ゆるい子不憫な子周りはみんなゆりゆりしてるあれれノリをくれてる今日はラッキーNevie, čo je Counter-Strike. Nevie hrať tú priebanú hru. Nevie, čo je Counter-Strike. Nevie hrať tú priebanú